nevadí. Můžu mít 100 průšvihů a bejt jen nešťastný, to nevadí. Jen když jsem teď šťastný, že ty tu seš, mě vážně je krásně, že se mnou jdeš, tam já chci. Žiju si svůj diskocí, všechno se nám odebírá, na. Všechno je to správně načatý. Žiju si svůj diskocí, už nám jede naše tramvaj, na. Ve který jsme jenom já a ty. Je to na mě, doufám, znát. Zpívám rád, že chtěl bych trochu štěstí. Sa nemnievaš, ale tá vydala sa za to. Když si vyberala nic spát. Fuj, faješ? Hej, počúvaj, nebal by si zračiť na základ. To sa nerobí nekladne. Fuj, aký to je púch. Fuj, zhed. Babi, ste videli tie holky z tretice? Tam by som chcela raz vzerať. A ten Máťo tu bral, to je taký kus. Však už ticho buď, hej. Je to obdobie Prosím ťa, ja ti to musím povedať. Vážne, počúvaj ma. Bože, si to neviem zapamätať vôbec. Bože, vôbec si to fakt neviem zapamätať. Ale veď ja ťa ľúbim, počúvaš ma? Už od začiatku tohto školského roka po tebe zazerám. Prosím, počúvaj ma. Ľúbim ťa, počuješ? Ľúbim ťa. Však už buď ticho! Prosím ťa, že si zmenil názor. No tak povedz, že si zmenil názor. Veď vieš, že ti milujem a celú hodinu som ti to písala na papierke a ty nič, chápeš to? Našel chvíli plány, všetko vám. Okamžite. Vystilujeme nakaz, všetci ste nakazení. Do vládu. Všetci. Ide. Všetci ste nakazení. Pretože nás 9 hodinov. Čas 1 sa bude prekazení. Predaná.